Pekne vás pozdravujem. Máme 20. novembra 2023 a je tu v poradí už 8. losovanie našej súťaže. Zbieraj vizitky z Colorful a vyhraj. V košičku sa nám zbierajú všetky vizitky z vašich objednávok, nakoľko pár tejto vizitky, ktorú prikladáme, ide samozrejme vo vašich objednávkach a v darčekových balíčkoch. Ukážeme si tohto týždňovú vizitku, ktorá vyhráva 50-eurový balíček našich produktov. Takže túto, kto si nájde tento týždeň vo svojom balíčku s objednávkou, tak samozrejme nafotiť kompletnú vizitku a poslať na náš e-mail. Všetky informácie máte uvedené tu dole pod týmto videjkom. Viete si to rozkliknúť aj na našom e-shope na hlavnej stránke. Sú tam základné informácie, ako sa dostať k vizitkám, kedy losujeme, kto vyhráva, ako sa prihlásiť o výhry. A dnes si vylosujeme tých, ktorí vyhrávajú jedno z týchto troch čarovných klbiek z našej ponuky. Sú to 3 novinky. Tak poďme hneď aj na to. Trošičku som to premiešala. Nech sa nám to trošku zamieša. Staršie s novými a tak ďalej. No a šup. Táto, zakrieme kontrolný znak a máme tu takúto nálepku. Kto si nájde vizitku s takouto nálepkou, samozrejme kontrolný znak som zakryla, aby len tá jedna, ktorá je v niečom balíčku alebo bola doručená v niečom balíčku, vyhrala. Takže tá vyhráva jednu z týchto našich noviniek, je to klopko Medúza. Ďalšia bude táto, opäť zakrieme kontrolný znak, opäť je tu takáto krásna nálepka v podobe známky. Tá vyhráva toto krásne klopko z posledných noviniek v našom e-shope a trošilinku hlbšie zahrabneme a bude to táto vizitvočka a opäť taká ako keby známka, nálepka vo forme známky s takýmito kvietkami. Takže tá vyhráva toto klopko. Kto dnes nevyhral, nebanujte, ešte nás stále čaká kopec losovaní až do konca roka, nakoľko opäť ďalší pondelok losujeme 27.11. Zase to budú 3 novinky z našej ponuky čarovných klbiek. No a samozrejme ešte stále tam môžete vyhrať aj ten balíček v hodnote 50 eur s týmito vizitkami, konkrétne s touto konkrétnou jednou. Tento týždeň táto osmičková vyhráva so označením číslo 8. Vidíme sa, počujeme sa 27.11. Gratulujem víťazom, nezabudnite sa prihlásiť o výhry samozrejme. No a tie z vás, ktoré nevyhrali, tak držím palce na budúci týždeň v ďalšom losovaní, prípadne v tých nasledujúcich. Ďakujeme pekne za vašu priazeň a želáme ešte krásne jesenné obdobie.